Ja si vás dovolím v prvom rade privítať všetkých na dnešnom stretnutí, ako bolo povedané, s kandidátmi na post primátora mesta Košíc, ktorých týmto v mene nás všetkých srdečne vítam a chcem vyjadriť ocenenie, že prijali pozvanie na túto akciu, ktorá je prvou akciou novovzniknutého fóra spoločenských klubov Košice. Pán inžinier František Knapík má 54 rokov, je primátorom mesta Košice a kandiduje za Slovenskú demokratickú a Kresťanskú úniu demokratickú stranu, za Kresťansko-demokratické hnutie, stranu Maďarskej koalície Maďar Koalício Párťa, Občiansku konzervatívnu stranu a stranu Zelených Slovenska. Neviem, či sa počítajú oslovenie ku tomu, ale predpokladám, že asi áno, to je asi súčasť povinnej výbavy, takže ctené dámy, páni, dovolte mi pozdraviť vás a rovnako aj kandidátku a kandidátov, ktorí sa o túto pozíciu uchádzajú. A myslím si, že nič neuberie z času, keď naozaj aj prvé slova alebo prvá veta bude, že sa ospravedlňujem a tak trošku aj pracovná cesta, ktorú som absolvoval, súvisela aj s prácou, ktorú vykonávam a ten návrat bol trošku komplikovaný, aj keď dnes Poliaci majú štátny sviatok, ale napriek tomu sú cesty plné a tak ako je na Slovensku nedobudovaná infraštruktúra, tak tam to rovnako nie je ideálne. Takže 3/4 minúty, no dobre, tak poďme na tie hlavné témy, alebo to, čo by som rád predstavil. Keď som pred 4 rokmi sa uchádzalo podporu Košičanov, tak sme predstavili program pod názvom Via Casovia, cesta Košičanov, alebo Košická cesta. Asi to nie je náhoda a myslím si, že to, čo Košice predstavujú ako spoločenstvo, komunita ľudí, spätá so svojou históriou, aj so súčasnosťou, aj smerujúca do budúcnosti, je naozaj takou cestou špecifickou a mnohí, ktorí prichádzajú do Košíc a nikdy s Košicami nič nemali spoločné, tak naozaj vnímajú Košice a to prostredie osobitne, na rozdiel naozaj od mnohých slovenských miest. A tie špecifiká sú vzácne a zaujímavé. Nenáhodou sme aj v minulom roku boli talianským denníkom Corriere della Sera zaradení do skupiny 12 svetových miest, ktorých sa predpokladá rast a istá perspektíva. A to je vďaka tomu, že v tom prostredí mestskom sa snúbi alebo spája to špecifické lokálne s pôsobením a aj s vplyvmi globálnymi, ale tak, že to osobité, to rozmanité, to zvláštne sa v tom mestskom prostredí zachováva a robí tú osobitú atmosféru. To je devíza, na ktorej treba stavať. Takže aj program a projekt, ktorý teraz predstavujem na to najbližšie obdobie, vychádza z tohoto a prichádza s myšlienkou pokračovať po tejto ceste, ale vložiť tam niečo viac, niečo náročnejšie. Prichádzam s názvom Via Creativa, čiže cesta tvorivosti, cesta nápadok a myšlienok. Ono v tom latinskom názve Via, to je skrátka 3 písmen, hovorí o ceste, ale je tam schovaný aj akroným, ktorý hovorí o tom, že na začiatku musí byť vízia. Tú víziu samozrejme chcem predstaviť, ale k tej vízii, aby sme sa dostali k cieľu, tak potrebujeme to I. A I, to je inšpirácia, investície, aj iskra, nadšenie, ktorá je potrebná u každého z nás, u každého Košičana, lebo to nie len vec primátora, vec zastupiteľstva, ale za svoje mesto a za jeho rozvoj, za napredovanie tohto mesta musia byť zapálení všetci. A keď počas tých rokov, ktoré budeme mať k dispozícii,
naštartujeme naozaj to nadšenie, tú snahu a to, čo Košičania ako špecifické majú, tak sa vieme postupne dopracovať k tomu, aby naše mesto bolo atraktívne. To je to Ačko možno v tom slove cesta, via. A aby všetko to pozitívne a to, čo je vzácne, sa dostalo naozaj do polohy takého maximálnej, aby to prinášalo to, čo ten potenciál mesta v sebe má. No a myslím si, že ten rozvoj už dnes a to smerovanie mesta je nastavené tak, že tie základné kroky, základné podmienky sme urobili aj v tomto období. Pred nami je množstvo príležitostí, investícií, ktoré do mesta smerujú, ktoré budú smerovať k tomu, aby tu vznikli nové pracovné miesta, pracovné príležitosti pre mladých ľudí, aby mladí ľudia nemuseli skúšať odchádzať, aby sa aj charakter mesta postupne menil, nie z mesta, ktoré bolo vnímané a je vnímané ešte možno doteraz silné ako industriálne mesto, orientované na ťažiskovo na hutnický priemysel, ale aby to bolo mesto, ktoré bude orientované do hodnot a práce s vyššou pridanou hodnotou, teda informačné technológie a ďalšie oblasti, ktoré aj pán kandidát Raši spomínal. Takže myslím, že toto je to, o čom by som rád hovoril, možno, že som to skrátene teda do tých 5 minút nestlačil, ale to je tá vízia, ku ktorej smerujem a ktorú budem ponúkať a s čím teda o čom budem hovoriť počas kampane a o jej podporu sa budem uchádzať. Ďakujem pekne. V prvom rade mňa zaujala, i keď behám okolo, aby všetko bolo v poriadku, zaujímavá myšlienka via kreatíva. Takže konkrétne, pán Klapík, aké konkrétne plány máte? Tak návod na použitie hneď asi nepoviem, ale áno, tá myšlienka sa vlastne zrodila pri tom, keď sme dávali dohromady projekt Európskeho hlavného mesta kultúry a tam sa ukázalo, že naozaj napaditosť, tvorivosť je silnou zbraňou hlavne mladých ľudí. Pozerajú sa na svet už možno trošku inými očami, s použitím možno, ja neviem, kontextu iných technológií a staršia generácia, nehovorím, že by nemala nápady, ale niekedy sme viac konzervatívni a nové riešenia nehľadáme. Čiže súčasťou aj tohto projektu je aj kreatívny inkubátor, kde by ako v priestoroch, ktoré mesto vie poskytnúť, mladí možnosť zakladať firmičky, malé, 2, 3, 5, možno 10, kde by prichádzali s projektami, ktoré budú postavené na nových nápadoch, na myšlienkach a ktoré sa budú dať zhodnotiť a ponúknuť ako tovar, naozaj ako tovar. A myslím, že keď vykročíme týmto smerom, tak možno to, čo hovorím, že teda nemám návod na riešenie, mnohí prídu s nápadmi, že ak nám trošku pomôžete, vytvoríte podmienky, tak vlastne my toto rozbehneme. Čiže toto podnetiť, vytvoriť podmienky v meste, aby práve tie nápady boli vyhľadávané, aby dostali podporu a aby sa mohli takýmto spôsobom presadzovať. A tú kreativitu dostať vlastne všade, do každej oblasti, aj do samosprávy, možno aj do podnikateľského prostredia, aj do škôl, aby to mohlo byť ako jedna z tém, alebo jedna z vecí ako predmet, ktorý bude učiť naozaj novému mysleniu, novým spôsobom riešiť problémy.